Tento rok kraj vyčlenil najväčší balík pre strednú priemyselnú školu strojnícku v Prešove. Ide o viac ako 730 000 eur. Je jednou z posledných škôl v meste, ktorá ešte nie je zateplená a padajúca omietka už ohrozuje chodcov. Škola je pred podpisom zmluvy s dodávateľom prác. Začať s rekonštrukciou by mohli koncom septembra. Škola tak ušetrí na teple. Ja predpokladám, že zateplením budov školy, nakoľko tých budov je viacej, môžeme ušetriť nejakých 15-20% celkových nákladov. Najkomplikovanejšie práce pri zatepľovaní budovy musí zvládnuť hotelová akadémia v Prešove. Sídli v historickom komplexe a v mestskej pamiatkovej zóne. Tam tá prekladka plynu sa bude robiť kvôli tomu, že tu bude stať stavba. Časť zo schválených 223 000 eur musí teda použiť aj na historický výskum. Je tam potrebné robiť aj reštaurátorské práce, takže už som v rokovaniach aj s reštaurátormi, boli si to pozrieť, teraz pripravujeme projektovú dokumentáciu. Zateplené budú aj stredné odborné školy v Humennom, Vranove nad Topľou, Poprade. Novú školskú jedáleň budú využívať na gymnáziu v Bardejove a zmodernizované vykurovanie na gymnáziu v Starej Ľubovni. Snažili sme sa rozdeľovať finančné zdroje parciálne do každého okresu, ale prihliadali sme hlavne na to, ktoré sú havarijné stavy a ktoré sú stavy také, ktoré potrebujú bezodkladnú rekonštrukciu. Podobné problémy riešia aj v susednom Košickom kraji. Na opravy škôl rátajú s viac ako 12 miliónmi eur. Polovica z tejto sumy sú európske zdroje. Diana Murdziková, RTVS.